Ahojte, tu je Monika. A ja som samozrejme mohla žrebovať takým tým klasickým spôsobom, že si natočím monitor a vy uvidíte iba tú stránku random.org, ako tam generujem nejaké číslo, ale som sa rozhodla, že sa vám chcem trošku aj prihovoriť. Takže to je takéto video, také nesofistikované, pretože si natáčam obrazovku vlastného monitora. A takto nejako už mám pre vás nachystaný článok s ohľadnutím za našim podzimným fotopolmaratónom. A jednému z vás dlžíme a venujeme knihu. Takže tu je žrebovací zoznam. A ja teraz teda naozaj využijem tu random.org. Zúčastnilo sa vás toho polmaratónu 43, ak sa nemýlim. Je to tak. Takže prejdem na stránku random.org. Tu môžeme trošku priblížiť. A dáme si vyžrebovať nejakého výhercu knihy. Chcelo by to číslo, že od 1 do 43 vygenerovať 13. Šťastná 13. Tak to je celkom sranda. No, poďme naspäť a pozrieme sa, kto to je. Číslo 13. Pavla Bumbová, moc gratulujeme. Pavli, ozví sa nám na e-mail. Tu v tom článku dole niekde je tu napísané, že na aký. Dúfam, že ťa knižka poteší. No a všetkým vám ďakujeme za účasť. Už čoskoro budeme mať na našej hlavnej facebookovej stránke takú malú vianočnú súťaž o knihu, tak sledujte, pretože tie knihy sa celkom míňajú a viac ich nebude. A moc vás pozdravujem. Ja som to zmenšil, ale ak sa to nedá. Dobre, tak sa majte krásne, užívajte si advent a foďte. Ešte nás čakajú 2 témy tento rok a pri novom ročníku sa uvidíme 1.1.2026. Ahoj!